Som Tony Stark. Vytváram skvelé veci. Mám skvelú ženu. A občas zachraňujem svet. Takže nemôžem spať. Zvolili ste ma a ja budem chrániť túto zem za každú cenu. Mandarín musí byť zastavený. Neviete, kto som. Nikdy ma neuvidíte prichádzať. Čo urobíte s týmito útokmi? Celý svet to bude pozerať. Otázka je, kde je Tony Stark? Musím ochrániť jedinú osobu, bez ktorej nemôžem žiť. A to si ty. Dnes je prvý deň z toho, čo ti zostalo z tvojho života. Choď! Dám ti možnosti, chceš prázdny život alebo zmysluplnú smrť. Nie si muž. Nie si nič viac, len psychopat. Nebojím sa ťa. Nie je tu žiadna politika. Len dobrá stará pomsta. Potrebuješ posedy? To je na tebe. Tu sú moji chlapci.